Biko to učí, že ťažké chvíle prinášajú nielen bolesť, ale aj možnosť objaviť skrytú silu. Nepríjemné skúsenosti odhaľujú vrstvy, ktoré by inak zostali nepovšimnuté. Ten, kto prejde náročnými skúškami, objavuje v sebe hĺbšiu odolnosť a schopnosť prekonať to, čo sa kedysi zdalo nemožné. Každá výzva prináša ponaučenie, ktoré vedie k hĺbšiemu pochopeniu. Biko to pripomína, že odpor len predlžuje bolesť. Ten, kto príjme aj to, čo je ťažké, začína vnímať význam každého okamihu. Nejde o rezignáciu, ale o schopnosť vidieť za povrch vecí. Skúšky nie sú trestom, ale učiteľom, ktorý ukazuje, kde je potrebný rast. Utrpenie nie je nepriateľom, ale sprievodcom na ceste k prebudeniu. Biko to učí, že v najtemnejších chvíľach sa rodí jasnosť. Strata, sklamanie či zlyhanie nútia prehodnotiť priority a uvoľniť to, čo už neslúži. Ten, kto sa prestane pýtať, prečo sa mu dejú ťažké veci a začne hľadať, čo sa z nich môže naučiť, nachádza nový smer. Empatia sa rodí z vlastnej bolesti. Ten, kto prešiel ťažkosťami, dokáže lepšie porozumieť druhým. Biko to pripomína, že v zdieľaní skúseností sa rodí súcit a pochopenie. Spojenie s tými, ktorí prežili niečo podobné, prináša úľavu a odvahu pokračovať. Odpustenie je kľúčom k uzdraveniu. Nejde o ospravedlnenie, ale o rozhodnutie prestať niesť bremeno minulosti. Ten, kto dokáže odpustiť sebe aj druhým, oslobodzuje sa od hnevu a nachádza vnútorný pokoj. Biko to učí, že skúšky nie sú prekážkami, ale bránami k hĺbšiemu pochopeniu. Každý, kto prejde cez bolesť s otvoreným srdcom, nachádza múdrosť, ktorá presahuje slová.